Alokativa u ruku že. Seru! Mala tak, že sa po ňom len lonto mala. Keď si videla, že to bola kovbojka. Ale aký je spokojný. Už je ti okupaný teraz. Keď kľudný. Keď kľudný. Ale počujete pre ome? Špleti, no plinky. Dobre. Prdí. Prdí, ujdeľa. Chcem dať kusinku, môžem dať kusinku. Potom aj hlavičku mi dať kusinku. Tak, ja, no vieš, čo ty si ale vyrosti. Babetku, no, aha. Ja ho boskáva, počujem. Boskáva ma. Ne, boskáva ma, ty ho boskávaš. Boskáva ma. Počujem, ja ho boskáva, ale už ne. Robino, ty si dáš niečo na ty? Len vodu. Ako obyčajnú. Vázovú máme metovú alebo pomarančovú? Obyčajnú čistú vodu. Hej? No a studenú. Čo sa má? Čo sa má? Aj si papaj. Bože môj. Bože môj. Bože môj. Čo má ísť dole, či dole? Aj, aj. Да, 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 да,